Dobré ráno. Som strašne prekvapený, že je tu toľko ľudí, lebo s týmto formátom som mal dva problémy. Jeden je to, že to bolo ráno. Včera večer, keď som mal taký nočný meeting, tak som rozmýšľal, že aké kreatívne to bude dneska, ale našťastie som to zvládol. A druhá bola tá téma crossover. To som si dal do Google, že čo to je crossover, čo mám o tom rozprávať. Našlo mi to len samé auta. A potom som písal Erikovi, že čo tam mám rozprávať, že čo to je. A tak mi to vysvetlil, že ten crossover je tak strašne široká téma, je to pre prechádzanie nejakých hraníc a dá sa to vlastne vnímať v našom prípade aj nejaké preskočenie hranici z toho, ako sme boli študenti, ako sme začali robiť našu firmu až po nejakú úspešnú firmu, ktorá sa stala najväčšou vo svojom obore na slovenskom trhu, s pobočkami v zahraničí, s nejakými 50 zamestnancami a s kopou ďalších firiem, ktoré z ňou vznikali. A vlastne na tejto prednáške skúsim porozprávať trošku z toho príbehu. Začali sme na strednej škole, čo je, teraz spätne to vnímam ako strašnú výhodu, že sme mohli začať podľa našich, počas teda na štúdii, kde sme nepotrebovali viac menej žiadne peniaze alebo nejak extra sa uživiť a mali sme strašne veľký čas na to tú firmu rozbehnúť. Aj keď sme nevedeli, že ju vlastne rozbiehame, mysleli sme si, že je to len taká nejaká naša živnosť, ktorá nám pomôže sa uživiť alebo zaplatiť naše štúdia. Čiže ja som s kamošom, sme po večeroch boli stále za kompami a rozmýšľali sme, čo budeme robiť a napadlo nás, že potrebujeme nejaký vlastný server. A tak som došiel za rodičmi, že či mi nepožičajú na vlastný server, kde to je ešte teraz stále taká srandovná storka, tak vtedy rodičia akože dobre, tak zainvestujeme do firmy nášho syna, tak mi požičali vtedy nejakých 30 000 korún na server, ktorý som im doteraz nesplatil. To si robia takú srandu z rodiny a že to podnikanie nám ide. A jednoducho začal som tú firmu robiť s chalanom, ktorého som doteraz ešte vlastne v živote nevidel, s ktorým sme to ťahali dva roky. Ten chalan potom už na to nejak nemal čas, tak potom som našiel druhého teraz chalana môjho, s ktorým sme už spolu 10 rokov, s tým sme sa už videli párkrát. A možno to, čo je na tom preskakovaní tých hraníc zaujímavé, je práve to, tá taká naivita, keď ten človek nevidí tú hranicu alebo neuvedomuje si ten múr, cez ktorú ide. A práve keď tým ide nejakým takým nepriateľským územím alebo tú hranicu predí za tým, že nevie, aké je to nebezpečné, aké sú tam všetky nástrahy, tak poprvé sa do toho pustí, čo je strašne super. A po druhé, to veľakrát aj prejde, pretože si myslí, a tak toto je nejaký problém, ktorý teraz preskočím a potom je ďalší, ktorý preskočím. My keby sme vedeli, alebo teraz po všetkých tých našich biznisových skúsenostiach, že čo všetko sme museli robiť, alebo čo všetko sme nemali, keď sme začínali tú firmu, keď som sa už teraz ako keby vyznám do toho odvetvia, nikdy by som už spätne nezačal asi tú firmu robiť, lebo by tam bolo strašne veľa roboty a stále by nám niečo bránilo v tom začať, lebo by sme si hovorili, že no ešte nemáme toto naprogramované, ešte nemáme takúto vec urobenú, nemôžeme to ešte spustiť, nemôžeme zhaňať prvých klientov. My sme vtedy začali úplne takouto plaintextovou webkou. OK, boli to aj také, neni som zase až taký starý, že by to boli doby, kedy internet ešte nebol poriadne, ale bola to trošku iná doba, teraz je predsa len aj konkurencia väčšia, aj tie štandardy iné, hej, ale nám vtedy ako chalanom na strednej škole, možno v prváku, druháku na výške, spravili sme takúto jednoduchú stránku. Tam sme začali ponúkať neobmedzený hosting, tam napravo, v pravom hornom rohu vidíte, aký sme mali server vtedy. To bolo 256 rámke, 40 gigový disk a na tom sme ponúkali neobmedzený web hosting. Hej. Takže to si predstavte, že no neviem teraz presne, ale minimálne procaky, alebo tak všetci v mobiloch, čo máte iPhony, asi majú väčší výkon, jak my sme mali vtedy server. A dokonca 65 gigové, ešte proste tak na vašom iPhone môžete rozbehnúť firmu v podstate teraz. A je to pravda, veľa úspešných firiem je tak rozbehnutých. A
Vieš čo, no koľko? 2002, myslím, tak nejako. To bolo ten štvrták na strednej, takže toto nejak sme vtedy začali. Získali sme prvých pár klientov, stále nás to neživilo nejaké 2-3 roky a počas školy, nikdy sme si odtiaľ ako keby nevyberali peniaze, čo bolo tiež taká podstatná vec, ktorú sme si tam nejak šetrili. A potom prišlo počas školy také obdobie, počas vysokej, že my sme sa s kolegom, vlastne s tým našim kamošom, sme boli celú dobu dvaja. Naša pracovná nejaká ako keby morálka spočívala v tom, že sme si stále písali cez IRCčko a raz za mesiac sme sa stretli, že ideme si spraviť teda ako keby nejaký firemný, že stratégiu a podobne, a vždy to skončilo po prvom pive. A robili sme nejaké helpdesky a podobne. No ale toto obdobie nám práve aj pomohlo v tom, že my tým, že sme tam aj akumulovali nejaké peniaze, pomaličky sme sa aj učili, jednoducho sme veľmi, veľmi pomaly rástli, nemali sme zasa nejaké investície, ktoré sme potrebovali strašne rýchlo otočiť. Tak v priebehu tej vysokej školy, keď sa pomaly vysoká škola končila, tak sme si teraz s kolegom povedali, že OK, že čo ideme teraz robiť, ideme si zhaňať nejaké roboty alebo tak, lebo my sme počas toho ešte aj pracovali, robili sme programátorov a tak aj pre iné firmy. A zrazu sme si uvedomili, že pozeraj, že tá firma je celkom rozbehnutá, celkom to fičí, poďme sa aj povenovať. A to bol taký ako keby jeden z najväčších boostov, o ktorom za chvíľočku poviem, ako sa nám tá vlastne firma rozbehla z takej tej študentskej firmy, z takej tej živnosti, kde sme dvaja chalani sa hrali s veciami. Toto MBUSR 1, 2, 3, to je taká príhodka, ktorú som tu chcel spomenúť, tiež to možno súvisí s prekračovaním tých problémov. Neviem, či viete viacerí, mali sme vtedy ešte počas výšky taký problém, bol hacknutý Národný bezpečnostný úrad a vtedy vlastne v priebehu nejakých 1-2 polícia prišla a zobrala nám všetky servery všetkej firmy na nejaké 2 dni. To bola celkom super skúsenosť, lebo ja som bol ráno na intrakovej izbe, som sa zobudil, ak chodia SMS-ky, tak volám tomu kolegovi, že počúvaj, že máme nejaký výpadok, prosím ťa, že čekni to, že čo sa deje, že mám všetky servery sú dole, že asi serverovňa vypadla. A on za 10 minút hovorí, že počúvaj, že nemáme servery, došla polícia a všetky servery zobrala. Tak ja sa kúkam, že to čo sa stalo, čo je. A začali sme to riešiť a v podstate vlastne tí policajti úplne došli na nejakú IPčku našu, na jednom z našich serverov. Vôbec v tej dobe tá polícia vôbec nechápala, čo je nejaký hosting a podobne. A vlastne ako keby došli do tej serverovne, prišli, že dajte nám tento server a že dobre, tá firma tu má 10 serverov, oni že zoberte to, lebo to si mysleli, že to je nejakého chalana iba tak, tak to celé pobrali a potom sme vlastne začali to celé s tými policajtami riešiť, že prečo zobrali všetky tie servery a že to treba vrátiť, lebo tam je ona. Bola vlastne veľká aj demonstrácia, vtedy to bola taká veľká afera, bola to v telke, na správa v každý hodne. To bola tiež taká strašná super storka, že aký je ten marketing a zaujímavé skúsenosti s tou televíziou a s tou komunikáciou, keď v novinách všade a v telke hovorili, že neviem, vtedy to bolo, že 5% slovenského internetu vyplí a tak, a že proste miliónové škody pre všetkých ľudí a my s chalanom na intraku na balkóne sme fajčili a hovoríme, že počúvaj teraz, keby tu došli nejakú klač a natočili, ako táto miliónová firma je tu na balkóne na intraku a spíme tu tí na zemi a ja na posteli, že to by bola dobrá hanba. Takže nám sa tiež človek dozvie, no a takéto zaujímavé storky sme mali počas toho nášho podnikania, to nás strašne veľa naučilo a keď, jak som spomínal, naspäť sa vrátim, jak sme začali tú firmu rozbiehať, tak sme si povedali, že poďme sa teda viac stretávať, poďme sa trošku nejak spojiť, aby sme sa teda nestretávali, že raz mesačne, lebo tej firme to vôbec neprospieva, tak sme si zriešili prvé kancle, tu máme nejaké fotky, toto ešte tak z intraku. Toto je náš prvý kancel, len to je môj kamoš, náš prvý zamestnanec. Takže v takýchto kanceláriách sme robili pohovory. Vtedy, keď sme napríklad začali prijímať nových zamestnancov, no, my keď sme zriešili tie kancele, tak zrazu z nejakej takej tej doby, že sme robili asi hodinku denne, sme došli do kanclov, sme kúkali, že čo ideme teraz vlastne robiť, po hodine sme to mali všetko vyriešené, tak sme si išli dať nejako drinka o 11. alebo to, a o jednej sme už išli z roboty. Takto sme fungovali, ale tým, že sme robili niečo, čo nás baví, aj na tých drinkoch sme boli pomerne kreatívni postupne, tak nás napadali nové a nové veci, ako to celé posúvať a už iba ten akt ako keby toho, že tú firmu sme spojili, že tam tá komunikácia začala byť taká intenzívnejšia, zrazu s tými ľuďmi sme boli, lebo keď ste nejak na diaľku, ale neriešite to, tak človeku, vašu komunikáciu ako keby
optimalizujete na to najnevyhnutnejšie. Ale keď ste s niekým strašne dlho a potom aj na tých párty a stále sa vidíte, tak sa bavíte o kopec rôznych veciach a napadnú vás, ako tú firmu rozširovať. A tým, že sme robili to, čo nás baví, tak sme sa do toho pustili a postupne firma začala rásť. My sme chytili strašný boost vtedy. V podstate v týchto kancloch sme boli asi pol roka, ďalšieho pol roka to sme boli 4 a 5, ďalšieho pol roka sme už boli 10, 11, ďalšieho pol roka už nejaký 20, čiže v priebehu roka, roka a pol dvoch sme nejak vystriedali 3-4 rôzne kancle. A takto to boli tie naše kreatívne rána a party, ktoré, ďaká ktorým tiež slúžime, ďačíme našej firme. Toto sú naši zamestnanci. A toto je jedna z takých našich vychytávok už tých najnovších kancloch, čo my sme robili vždy takú, že VCT 3 sa to volalo. A to môžete vyskúšať, to je takéto, že koľko najviac ľudí sa zmestí do záchoda. My sme tam zmestili 21 ľudí, ale potom sme to prestali hrávať, lebo sme sa zlakli, že tam niekto umre. A toto už boli tiež nejaká ďalšia party naša. My sme sa vždy na tie party potom sa snažili aj s tou komunitou a s našimi kamošmi, aj to, keď nám napríklad zobrali tie servery a sme videli tú silu tej komunity, ako sa za nás rôzne tí blogeri vtedy postavili a podobne, aj ten mediálny tlak nám pomohol, aby nám napríklad tie servery vrátili a zároveň nás to motivovalo byť stále lepšími a lepšími, keď sme viac menej pod nejakým akože dozorom, tak my sa to naspäť snažíme tej komunite zasa vrácať, takže organizujeme aj rôzne ako keby tie party, aj eventy, aj rôzne prednášky zasa spätne pred nich. Takže to je tiež také ďalšie odporúčanie, keď si aj robíte tú firmu, nebyť iba niekde zatvorený a tú komunikáciu si riešiť iba vlastne napríklad ako keby sami v sebe, ale aj tam prekročíte hranice a jeden z tých najväčších boostov bolo aj to, že sme mali vlastné kancel, ale aj že sme vyšli vonku a že sme sa začali, aj keďže sme onlineový svet, aj napriek tomu sme sa začali stretávať aj s fyzickými, aj s tými blogermi, aj s našimi zákazníkmi, aj s kopec inými ďalšími kamošmi a to bolo zasa niečo, čo nám strašne pomohlo, čo nás motivovalo, čo nás hýbalo, čo nás viditeľňovalo, prinášalo nových zákazníkov, nové vylepšenia, takže aj takto prekračovať tie hranice je strašne super. Ďalší boost číslo 2 bol, my sme ako keby vytvorili túto firmu a potom sme sa, nie že začali nudiť, ale v rámci optimalizácie alebo vylepšovania rôznych vecí u nás vo firme sme si sami samozrejme programovali a vytvárali rôzne softveriky a tak. A jeden z nich nás napadlo, že tiež na takom obede sme sa bavili, že počúvaj tento nástroj, ktorý sa volá Nice Reply, to je nahodnotenie kvality helpdesku. Tak sme sa bavili, počúvaj, že je to super, že my to strašne používame, je to parada, prečo to neponúkneme aj všetkým ostatným, že správame iba ďalšiu stránku, že aj ostatní to môžu používať a bude to super. No a tak sme toto spravili pred nejakými 3-4 rokmi, z tejto firmy je vlastná samostatná firma, nejakých 4 ľuďoch, zisková, na slovenské pomery, úplne super firma, ale tiež má za sebou taký zaujímavý príbeh. My sme ho začali, ako keby tú firmu už po všetkých tých skúsenostiach robiť trošku ako taký startup, že sme ju aj viac prezentovali a boli sme na WebExpo, neviem, či poznáte WebExpo v tej dobe, a asi aj stále teraz je to taká československá startupová webdesignerská onlineová pomerne známa konferencia. Oni tam organizovali aj startup súťaže. No a my sme to tam prihlásili, nás vybrali do finále, kde to bol ako keby dosť veľký fail, lebo aj tí porodcovia a podobne to celkom dodrbali, že jasné, veď není to akože zlé, ale z toho nikdy akože nebude firma, to je len nejaká taká fičurka. A vlastne v tom finále, boli 4 vo finále, tak my sme skončili na nejakom 4. mieste a taky sme boli z toho dodrbkaní trošku. Ale vôbec nás to ako keby neodradilo, však pre nás sa nič nemenilo v zásade. A prihlásili sme to zasa na Startup Awards, čo je ako keby slovenský, taký už sa to teraz hovorí, že slovenské Oscary. Startupové som. A tam sme to zase vyhrali. Takže to bola tiež taká super skúsenosť. Nevzdávať sa zasa s tými problémami, to, čo takéto podnikanie a nejaká tá kreatívna práca prináša. Jednoducho takéto veci, ako keby tie problémy úplne na ne kašľať a iba ísť ďalej, že my sme sa nejak nezdali potom faili a nepovedali sme si, že za to, že nám nejakí porodcovia a podnikatelia, ktorých my sme vtedy akože uznávali, dali aj nejaký negatívny feedback, takže dobre, tak kašlíme na to, ale my sme tam ten svoj zmysel videli a tlačili sme to ďalej, dali sme to na ten Startup Award, to sme vyhrali potom. Toto je vlastne ďalší kolega. Vyhrali sme ako keby cestu
cestu do Silicon Valley, kde sme nejaké 3 mesiace boli, tam sa nám zasa otvoril úplne iný svet. Videli sme, ako sa k startupom a k podnikaniu stavia v Silicon Valley v Amerike, aký to je úplne iný level, čo robíme tu. Takže zasa obrovská skúsenosť, že aj keby ten Nice Reply samo o sebe bol nejaký stratový alebo projekt, ktorý krachol, tak už iba tá skúsenosť za to, čo sme sa naučili a už iba tie, dajme tomu, tie 3 mesiace v Amerike by stalo za všetky investície, za všetku robotu do toho. To je taká ďalšia vec, na ktorú sa ja snažím pozerať cez tie projekty, čo je veľmi dôležité aj pri tej firme a ako ju vybudovať z tej nuly na nejakú úspešnú firmu je to, že človek sa pri tom učí a to je pre mňa najväčšia hodnota, že my sme boli malí chalani, ktorí na tej strednej, keď sme to začali robiť, ja som nevedel vôbec nič, ja som nevedel vtedy, že je faktúra, že to treba proste, keď niekto ti pošle peniaze, že si to treba nejak dať do účtovníctva alebo čo. Potom už ten level, keď som pochopil, tak som vôbec nás nechápal, že čo je to DPHčka. A takéto veci, a to sú iba také jednoprávne, potom je obrovské množstvo manažmentu. My keď sme robili prvé pohovory, teraz už som ako keby stovky ľudí pohovoroval a riešil, ale to boli proste veci, ktoré zrazu, že ako mám prijať ľudia, tak do tých prvých kanclov, túto keď si predstavíte, prišiel na pohovor, na helpdesk nejaká, neviem, chalani boli ešte v pohode s tým, keď to tam videli, ale keď sme aj na helpdesk, tak došla nejaká slečna a ona sa úplne bála, že čo tam budeme robiť, lebo my sme vtedy, vlastne keď sme robili tie pohovory, tak všetci mali v tej firme ako keby voľno, lebo to by bolo trápne, že tu sa niekto baví, že o tom pohovore a ostatní tam ťukajú. Tak vždy, keď boli pohovory, tak nikto ostatný v robote nebol, hej, aby to nebolo trápne. A keď toto bolo ešte v podzemí, vlastne to som zabudol uviesť tú podstatnú informáciu. Takže keď človek došiel do rodinného domu, pri hrade, na pohovor, do nejakej firmy a zrazu musel ísť dole schodami a tam si sadol na gauč a pozeral sa a tam ho nejak interviewoval chalán nejaký, ja neviem, koľko som mal v tej 23, 24 rokov, čo som vôbec nevedel, ako keby, že nejaké pohovory, ak sa majú robiť, tak to bola určite zaujímavá skúsenosť. A niektorí z tých prvých zamestnancov, ktorých sme tam aj vybrali, ešte robia u nás niektorí. A tiež, keď som sa ho pýtal, že prečo si, ako keby on robil vtedy v Orange chalán, a že prečo si vlastne ako keby začal robiť, že vôbec to nechápem u nás v takejto firme, keď si, že no tak ja nevedel som, nechápal som, že čím budete mať vôbec tie prachy, ale keď som na druhý deň teda došiel do roboty a ste mi dali notebook, tak som si myslel, že asi máte nejaké peniaze, tak bude mať aj na výplatu. Tak som si povedal, že počkám ešte mesiac, že uvidíme, že jak sa to vyvinie a teraz je týpek u nás už 6 rokov. A že tak. No a pri tom Nice Reply ako keby neostalo nám v našej takej tej firemnej DNA ostalo opačná vec a práve to vytvárať ďalšie takéto produkty alebo projektiky. Tak sme vytvorili napríklad InHire.com, ktoré opäť minulý rok vyhralo to Startup Awards. Sme získali aj investíciu v 100 000 eur a tí chalani, teraz je z toho opäť vlastná firma o 4 ľuďoch, ktorí riešia takéto veci. Opäť to vzniklo z toho, že sme si riešili nejaký náš vlastný problém práve s príjmaním ľudí, s hajerovaním, potrebovali sme nejaký tool, tak sme si to vytvorili a zasa sme to ponúkli aj ostatným ďalším. Prečo to robíme? Prečo robíme ako keby ďalšie startupy alebo ďalšie firmy v našej firme? Tak jednak, ako som to povedal, je to učenie. Sa ono nám to strašne spätne rôzne veci pomáha. To Nice Reply, keď sme začali riešiť, tak nám to strašne pomohlo aj spätne vo web supporte. Jednak, neviem, aj v marketingu, ale v tom, čo sme sa naučili, ako robiť, dajme tomu, online marketing celosvetový, lebo to sú už väčšinou celosvetové startupy, ako robiť teraz management, ako manažovať vôbec tie firmy, keď má zrazu človek nejakú firmu a vytvorí si nejaký projekt. A teraz to miešanie sa na zdrojov, teraz nejaký programátor robí tam a teraz zase na web supporte nemôže robiť a podobne. Toto sa celé vyvíjalo a dalo nám to strašne veľa skúseností, ako riadiť firmy, ako riadiť týmy a preto je toto taká vec, ktorú ja odporúčam vždy skúšať, hrať sa úplne s vecami a nepozerať sa možno až na ten ako keby potenciál toho, ale vidieť tam tú primárnu hodnotu toho, že sa človek na tom niečo naučí a môže niečo z toho byť. Toto mám tiež napríklad pre ukážku jednou z takých deklarácií jedného z toho InHire, z toho nášho týmu, jednej z vecí, čo sme sa naučili. Že si písať teda, o čom to vlastne ako keby je a čo je ten základ, lebo pri tom startupe sa stále ako keby hľadáme. Ja strašne rád by som upriamil pozor na bod číslo 4, čo robia strašne veľa všetci v startupoch aj vo firmách, že urobiť niečo, čo je mimo ako keby ten zámer, zasa naopak, a že prečo si to robil, to bola iba chvíľka, to som iba akože
teraz, neviem, dizajnoval nejakú stránku úplne od veci a že to nič, to bolo iba hodinku a my sme si to práve tak robili, že nerobiť pičoviny, čo sú len na chvíľku, lebo z tej chvíľky väčšinou je týždeň a mohol za tú chvíľku robiť zase úplne niečo iné v rámci toho fokusu. Tak to je na tom, ten bod 4 je taký náš interný vtípek, ktorý sa moc ľudia nechápu ostatní. A napríklad aj ten bod 5, ísť na viac von, hej, to je tiež taká vec, ktorú my si musíme stále dávať a hovoríme si, že chceme proste hlavne ten tool ísť ako keby do sveta dávať, lebo to, jak sme tu na Slovensku, nás veľmi limituje aj veľkosťou toho trhu, aj tým jazykom, aj tým našim know-how, tak aj ten bod 5 si stále hovoríme, lebo stále, keď nejak robíme ten produkt alebo niečo, aj sú to pri tom internetové, tak človek má stále v hlave, že tie svoje reálie, v ktorých žije a tam to tomu prispôsobuje, tak to máme taký bod, že nemyslí iba na to, čo je tu na. A čo teraz, po všetkých tých skúsenostiach toho, jak sa nám, dajme tomu, toto podarilo, povybudovali sme kopec ďalších firiem iných, tak sa zase takým kruhom vraciame úplne na taký začiatok, kde sa chceme opäť zase iba sústrediť na ten web support. A sme sa zase naučili, že aj také distraction, keď si človek robí ako keby tie iné firmy, tak ho zase ako keby oddelia od toho jeho core biznisu. A treba to naozaj oddelovať veľmi, veľmi, veľmi prísne a poriadne, tak to je zase také jedna z veľkých našich, že teraz sa chceme zase vrátiť a ten web support dať úplne na to, čo najväčší fokus. Ale možno také na záver, že o to prechádzanie tých hraníc, ja som to tu už viackrát povedal, a pre mňa to prechádzanie hraníc je najdôležitejšie v tom, že sa, alebo má najväčší prínos v celej to, čo sa človek pri tom naučí, hej, pri prechádzanie hraníc je pre mňa ako keby aj nejaké prechádzanie prekážok, to je také ako keby rovná sa a človek to robí práve preto, že sa pri tom strašne veľa naučí a pre mňa je to celý tento zmysel. Vždy, keď vidím nejakú prekážku a poviem si, že to neviem dať alebo je to niečo, čoho sa bojím, tak práve preto to chcem ísť robiť, lebo viem, že aj z mojej skúsenosti vlastnej, že strašne veľa som sa naučil práve pri tých prechádzaních tých prekážok toho, keď niekto mne hovoril, že sa to nedá, alebo ja som si sám myslel, že sa to nedá. Takže možno, keď sú rôzne také tie motivačné veci, ako sa pozerať na nejaké prechádzanie hraníc, ako sa prekonávať a podobne, tak mne v tomto pomáha práve to ani nie, že taká tá otázka, že či to prejdem tú hranicu, či sa nevyfailujem, či sa ostatní ľudia na mňa nebudú pozerať, že on to nedokázal, alebo či ma budú potom chváliť, keď to dokážem, ale skôr sa na to pozerám, že idem si tú prekážku dať, lebo keď tu budem dávať, tak sa strašne veľa vecí naučím a je jedno, že či ju potom dám, alebo nedám. Takže ďakujem za pozornosť a všetko si. Takže prosím, pýtajte sa, ak máte otázku. Dobrý deň. Ja by som sa chcel spýtať, hovoril si o tej Amerike, tá Amerika, tam človek si myslí, že tam sú úplne iné možnosti a v podstate ideš po ulici, nájdeš nejaké koleso, nafarbíš ho na ružovo, dáš podporu pre iPhone a už z toho máš startup. Vedel by si to porovnať, že aký je tam rozdiel medzi Slovenskom a teda Amerikou v tomto, v týchto startupoch a v tých nápadoch, realizáciách a prípadne podpore? Mm-hmm. Ja to prirovnávam vždy akože k športu a toto konkrétne, aby si to tak nejak ľudia že vedeli predstaviť, tak ja to prirovnávam napríklad k futbalu, hej, že to, čo my tu robíme je, ja neviem, ja som z Kysuc, tak si predstav, že si futbalista alebo ja neviem, hokejista, basketbalista, čokoľvek v Kysuckom Lieskovci v druhej triede a tam hrávaš také tie zápasiky, hej, že v nedeľu sa polorozbitý zobudíš, idete si zahrať, dáte si pivko a tak. A to je nejaké také akože väčšina slovenského možno podnikania a hento je niečo také, tam keď prídeš, tak to je ako keby na 3 mesiace ťa Barcelona alebo ja neviem, Manchester United zobral a že poď sa pozrieť, že jak sa robí teraz akože profi futbal, hej, že dojdeš, máš tam tie šatne, máš tam tých koučov, máš tam celý ten ekosystém, máš tam tie peniaze, máš tam ten market obrovský tých divákov a vidíš tam proste tú profesionalitu. Hej. Takže ja som mal z toho taký úplne pocit, ako keby sme sa ocitli z našej nejakej takej štvrtej ligy, kde tiež hrávame futbal a je to zábava, nás to baví v nejakej takej top. Ale samozrejme, aj tam to má kopec iných bugov, je tam zase o to väčšia konkurencia, hej, že tam to není zasa o tom, že dojdeš, namaluješ tamto koleso, áno, aj takých tam akože vznikne, ale to je
takých sú tam akože tisícky. A to, čo človek vidí v tých médiách, aj ten vrch, tak vidí vždy ako keby vrch tej pyramidy, hej, tých 5%, tam človek vôbec nevidí tú obrov, neviem, poznáte všetci Instagram, hej. Tak to je apka, ktorá, každý si povie, že ježiš, aké jednoduché, ja neviem, že prečo to mňa nenapadlo, aké je to super, Facebook to kúpil za 2 miliardy, ale takých apiek bolo strašne veľa, celé to kombo, prečo to aj Facebook potom kúpil, ten founder sa poznal aj s Zuckerbergom a podobne z výšky, tak oni si to len tak potom videlo. Tam je úplne celý ten iný ako keby ekosystém a to, čo človek vidí v nejakých tých médiách, že niečo bolo predané alebo kúpené a vidí, že za tým ten obrovský úspech a myslí si, že ako mal niekto nejaké šťastie, tak za tým je častokrát úplne iný príbeh, ktorý tí novinári ani neodhalia, lebo proste nepoznajú to, alebo nejdu tak do hĺbky. Respektíve sú tie príbehy zverejnené, ale úplne na iných stránkach, úplne v inom kontexte, ako len na takých public, nejakých hospodárskych novinách, alebo niekde tak. Čiže taký je tam ten rozdiel, hej. A že konkrétne ten rozdiel v tom biznise, najväčší vo všetkých startupov, vo všetkom podnikaní je veľkosť trhu, hej. Tam je to brutálne. Tam my sa tu bavíme práve, že o nejakých, neviem, stovkách, tisíckach, tam milióny proste stále ešte pomaly nedávajú zmysel, alebo iba taký ich začiatok. Ďalší príklad taký podnikateľský je, že keď si spravíte reštiku napríklad, hej, aký musíte byť dobrý, keď tá reštika je niekde na sídlisku, kde je ako keby strašne málo ľudí chodí okolo, hej. Môžete mať brutálnu ako keby reštiku, ale vy v podstate skrachujete, lebo nie až taká brutálna, aby z celého Slovenska alebo z celej Bratislavy tam chodili na to sídlisko ľudia, ale respektive musí byť až taká brutálna. Kdežto zasa, keď máte nejaký veľký trh, tuto neviem, v starom meste, môžete spraviť pomalý riadny šit a uživíte sa iba na tých turist trap, hej, že iba tí turisti, čo tam chodia, alebo proste prejde okolo 10 tisíc ľudí, tak nejaká konverzia, nejaký percento sa tam zastaví. Kdežto, a toto je v tej Amerike, že tam je taký obrovský počet ľudí, taký obrovský ten market, že toto vám stačí na to. Môžete byť aj taký priemernejší a zrazu máte tisícky, 10 tisíce userov, 100 tisíce a tak. Chcela vás kúpiť nejaká korporácia? No, hej. Sú napríklad WebSupport, áno, máme však počas celej tej histórie, už aj keď sme boli menšia firma, tak nejaké také kúpovania aj tento rok, aj minulý dostávame stále rôzne ponuky. To je tiež ináč veľmi, veľmi zaujímavá skúsenosť, že ak si to človek predstavuje v takých snoch alebo vo filmoch, alebo takým tým, že ako to asi prebieha a potom, keď to prebieha, hej, to je strašný, strašný pain proces vôbec predávať už väčšiu firmu. Hej, že akože keď niekto kúpi Minecraft alebo niečo takéto za 2 miliardy alebo za takúto vec, alebo ten Instagram, tak tam asi človek možno nerozmýšľa a to je taká tá výnimka, keď vyhráte lotériu, hej, že super, podaril sa mi taký deal, tak to môžete viac menej dávať aj do lotérie. Ale väčšina tých dealov vôbec není takých vysnených, že každý má vždy tú predstavu o tej sume, ako mu tá firma dá, strašne sa tam vyjednáva, 1 500 000 papierovačiek, väčšinou to trvá od pol roka skoro do roka a podobne, takže super. Chcela nás, ale ešte sme to nejak nepredali. Je tajné, že kto? Alebo aká? No, to sa asi nemôžem moc hovoriť, ale bolo to viacero firiem, aj zo zahraničia, ako keby vždy máš nejakých buď strategického, alebo nejakého finančného človeka, tak boli to aj strategické. Aj. Ďalšia otázka je, aký bol tvoj prvý počítač a kedy? No, prvý som mal vlastne asi Ataričko, také, čo sme hrávali hry. Neviem, či to poznáte ešte takú značku. A to bol prvý a potom mi otec kúpil nejaký, alebo respektíve tak do domu kúpil vtedy nejaký počítač, to vôbec neviem, čo to bolo. Ale iba si pamätám, keď sme riešili, že či tam chceme internet, alebo tak ja, že nie, že na čo nám je internet, že ja chcem len hrať hry. A on to vtedy nejak kúpil a potom som vlastne ako keby používal ten internet a to bol práve taký ten boom do toho sveta. Aká bola najväčšia prekážka pri podnikaní, ktoré si sa najviac obával? Ako si to poriešil? Tých bolo tak všelijak veľa. Napríklad, čo si dobre spomínam, keď sme začali tie kancle, tak ja som, čo bola vtedy, ma tak napadlo, že keď sme išli do tých kanclov s kamošmi a začala teraz tá firma rásť a ja som, že OK, tak ideme robiť teraz asi tie pohovory a potrebujeme nejakých ľudí, tak som si ako začal čítať nejaké manažerské knižky a teda, jak sa majú robiť pohovory a podobne. A to si pamätám, že vtedy som si tak uvedomil, že
ideme teraz rozjať firmu, ale ja budem musieť ako keby komunikovať s ľuďmi a ja som nemal rád ľudí vtedy moc, no, lebo som bol taký akože chalánko na intraku, geek nejaký, čas moc som neuznával ostatných ľudí, ako mi to tak prišlo, že nechce sa mi proste baviť s rôznymi cudzími ľuďmi, predávať, lebo jeden aj z dôvodov, prečo sme web support založili, a to bol ako keby predaj hostingu, bol práve ten, že chceli sme ako keby nejak začať podnikať, nejak zarábať a všetci tedy vytvárali web stránky. Ja že tak viem programovať, že ideme aj my vytvárať web stránky, ale potom som si povedal proste, ja nechcem chodiť a predávať ľuďom web stránky, nechcem sa s nimi o tom baviť, tak správame proste niečo, čo si oni naklikajú cez web a si to objednajú a nemusím s nimi chodiť do kontaktu s tými ľuďmi. Takže toto bol taký najväčší challenge, keď som si vtedy povedal, že aby tá firma bola úspešná a rastla, tak musím, že väčšina mojej práce bude na kontakte s ľuďmi. Tak som si vtedy povedal, no však to uvidíme, nejdem to teraz riešiť, moc sa mi to nechce, ale ja postupne to ako keby prešla tá prekážka a presne som sa naučil tých 1000 vecí popri tom, tak to bolo asi také. Chcel by som sa ešte k tomu spýtať, že v podstate som sa dočítal na blogu, že raz sa vám stalo to, že vám odišiel server aj zálohy všetkých webov. A myslím si, že to je dosť veľký prúser, že ako ste to vyriešili a ako ste s tým dokázali žiť. Hej, to bola tiež taká situácia ešte počas tej vysokej školy, zhodou, náhod. My sme mali aj zálohované a takte servery, ale proste celé sa to nejak zle zreplikovalo a tak, a ako keby zmizli tie zálohy. A vtedy sme mali, ja neviem, 3000 klientov, tak tiež to bolo pár ako keby takých bezsenných nocí. Tak my sme ako jednak to riešili po tej technickej stránke, že sme hneď tie disky zobrali, poslali do Prahy, ako keby do firmy, ktorí tie disky vedeli repairovať a podobne. Čiže tá, ako keby, možno si málo kto uvedomuje, ale z diskov, aj keď sa vám hoď ako pokazí, tak sú rôzne technológie, rôzne vrstvy, ako oni tie data odtiaľ vedia stále dostávať. Čiže pomaly ten disk, aj keď kvázi zhorí, tak stále, pokiaľ máte dostatok peňazí a času a chcete to tým, tak oni určite data z toho vedia vyťahovať. Čiže my sme to posunuli ako keby do hen takej firmy, do takého labaku v Prahe, kde oni, že OK, za nejaké 2 týždne toho budeme nejaké data mať a potom sme my to hneď rozbehali na iných serveroch, akurát neboli nejaké data, iba staré zálohy, takže niektorí klienti sa tam ponahrávali, čo mali sami odzálohované, niektorí ako keby počkali, ale to bolo už 5, 6, 7 rokov dozadu, no a bol to jeden z takých akože prúserov a akože taký BSN, tiež taký podobný obraz, ja keď nám tí policajti zobrali tie servery, keď sme s tým chalanom sedeli v krčme, si tiež pamätám na pive a úplne sme celú noc nič nepovedali, sme mali jedno pivo a sme tak popíjali a kúkali na seba, keď akože to bol tá noc, keď to stalo, sme to nejak nahodili a tie disky sme dali teraz do Prahy a čakali sme ten telefonát, že čo, ako keby zavolajú, či to je úplne strátené alebo niečo. Tak sme popíjali a tak, takže a týpek zavolal, samozrejme, že nech povie, že to zajtra bude, tak on povedal, no musíme to dať do Prahy a o 2 týždne, tak sme si dali druhé pivo a čakali sme. Aké slovenské firmy by, okrem vlastnej, by si uvedol ako príklad pre začínajúcich podnikateľov? Veľmi môj dobrý kamoš je Mišo Meško z Martinusu, taká známejšia firma, to je úplne perfektný, podobný, veľmi podobný príklad toho, čo si tam práve ten človek neuvedomuje pri tom podnikaní, je taký ten hokejkový graf. Každý už vidí potom ako keby ten úspech, alebo niečo, keď je tá firma, len vo väčšine firiem si nikto neuvedomuje to, že 2, 3, 4, 5 rokov, ako keby takto idú, dajme tomu tie príjmy, hej, že tá firma úplne v rovina a potom to takto až vystreluje. A veľa ľudí, aj keď už sa ocitne, že už im to tak vystrelilo a už sa to rozbehlo celé, tak zabúda potom na tie 3, 4, 5 rokov častokrát, čo tú firmu ako keby držali plus, minus na nejakej hrane. Čiže to je tiež takýto veľmi podobný a srandovné je, že všetky takéto firmy, každý tie ten podnikateľský príbeh je veľmi podobný ako náš, aj neviem, chalanov z Esetu alebo tak, keď sa bavíme. Ja sa na tom vždy iba smejem, keď mi oni hovoria tie príbehy, lebo sú to podobné, strašne podobné. Vždy to bolo také, že easy going, nikto tie problémy moc, akože nevedel vôbec do čoho ide a vôbec ich nepredstavil. Hej, oni tiež, že ako ste v Amerike nejakého prvého zamestnanca, no išiel tam a sadol si akože vedľa týpka k lietadlu, a týpek mu povedal, že počúvaj, že ja som tu čakal nejakú blondínu, že môžeš si odsadnúť, a že čo, a sa tak zoznámili a to bol ich prvý zamestnanec zase tam, hej, a takisto, jak my sme týpka proste, čo som ho nikdy nevidel, toho môjho, čo som ja s ním 10 rokov, tak my sme mali takú jednu session, tiež v jednej krčme, takú internetovú, a on tam akože došiel, tam sme sa stretli prvýkrát, o pol roka sme sa na podobnej takej konferencii iba stretli, nechcelo sa nám byť na prednáškach, tak to ráno, že poďme sa rozbiť, tak my išli ráno o 10:00 do nejakého baru a tam sme sa, že počúvaj, že henten chalan už to nechce robiť, že nechceš ty, ako keby to robiť, že jasné, OK, až dobre, a mali sme firmu aj s človekom, čoho som ho videl ako keby druhýkrát.
Čiže, a toto sú presne tie také strašne podobné príbehy každého, hej, že Mišo Meško z toho Martinusu. Došiel som za chalanmi, čo mali vtedy to knihkupectvo ako nejaký programátor. Mi povedali, mal som 15 rokov, dali mi to hneď, že naprogramuj takto G-shop alebo čo. Úplne žiadne také, že kto si, čo si, hej, že úplne tak strašne jednoducho. A ja to tak volám také easy going, vždy to podnikanie, že tí ľudia si nevytvárajú. Tam je tak veľa problémov, že všetko ostatné sa snažia tak akože ľahko a veľmi keby otvorene vnímať. Takže ten, akože je ich veľa strašne, ale neviem, ten určite ešte také najznamejšie, ten Martinus, však ten Asset asi každý pozná. No a potom je kopec tiež takých vecí, ktoré akože ľudia vôbec až tak nepoznajú, ale sú tiež zaujímavé. Napríklad, čo sme boli v Amerike, tak tam som spoznal týpka, ktorí vyrábajú, opäť strašne super príbeh, východňar, týpe, ktorí vyrábajú plastové boxy hore na auta, hej. Si tiež poviete, že aká blbosť. A on tiež nejak po revolúcii začali robiť plast. On hovoril tiež, že no, že začali sme, on to bol týpe, ktorý vymyslel ten klzák taký, neviem, keď ste boli decka, také tie plastové vtedy, neviem, či ste sa na tom vozili. Tak on to akože vymyslel, ten konkrétny typ, ten akože ten tenký, toto on začal, že ako ideme, aké výrobky robiť, tak to vymyslel, to začal predávať. Samozrejme to hneď začali všetci kopírovať. No ale on také, že potom som došiel nejak po revolúcii, takže dobehol som do Viedne, tam som nakúpil všetky plastové, akože hračky, také nočník z hrocha a tak, že to u nás nebolo, hej, u nás boli len tie komunistické. Tam nakúpil takéto hračky, došiel na východ, tam do nejakej firmy, nalial to na to akože betón, urobil z toho formu a došiel z tej firmy, že robte mi z tohto tieto výrobky. Oni, že to nemôžeme, že proste betónový, oni, že to musia byť forma, všetko za 100 tisíc, ja neviem čo, že ne, normálne mi z tohto robte, hej. A robili a takýmto štýlom proste týpek. Keby ste videli jeho webku, že čo, akú má webku, čo predávajú tie boxy a predávajú to v Amerike, všade proste úplne po Nemecku a podobne, hej, že čiže tiež velikánsky akože biznis, skoro nikto tú firmu nepozná, ale opäť takýto podnikateľský príbeh, kde týpek bol úplne uletený a robil si proste také, že ľahké veci, alebo on je strašný, akože však východňar, takže to neviem, či ste tu z východu, ale však to je taký, akože ja mám strašne rád východňarov a on je presne taký typický. Takých podnikateľských príbehov je strašne, strašne veľa takých na Slovensku, takže všetky sú super úplne. Tak si rozklikneme asi ďalšie otázky. Možno akože k tej poslednej, že či je dôležité sa poznať. Myslím si, že je to dobré ako keby sa poznať, alebo dá sa veľmi rýchlo spoznať tých ľudí, hej, že nemusíte sa možno až tak dlho poznať, ale vlastne nie je dobré ako keby s nikým, s kým nemáte nejakú skúsenosť pracovnú, alebo aspoň také, že, lebo my sme sa videli dvakrát, ale cez internet a ja som vedel, aký je akože profík, hej, ja som nepotreboval ho poznať, lebo v rámci toho, čo my sme riešili, tak som vedel, že brutálny programátor, brutálny admin, ale v reálnych svete sme sa videli dvakrát a už sme začali spolu firmu, ale akože ja som nemal absolútne žiadne pochybnosti o jeho brutálnej profesionálnej stránke, hej. Čiže toto je tiež, že ako keby veľa ľudí zaklada firmu, že sa stretnú nejakí ľudia a ten druhý jeho co-founder je ako keby tiež manažer, alebo čo niekoho má nápad a chce urobiť a ten človek nevie, proste není ako keby dobrý a potom tá firma nemôže rásť. Čiže je určite dobre sa poznať minimálne na takej tej profesionálnej úrovni, že viete, že on je v niečom skiller alebo nejakú takú vlastnosť a nemusíte zase dlho nad tým rozmýšľať, že potrebujem s ním žiť na intráku 3 roky na izbe, aby som s ním založil firmu. Hej, tak nie, ale treba tých ľudí akože poznať, že čo sú fakt reálne zač. Asi máte nejakého potenciálneho stážistu? Ako u teba prebieha pohovor? Čo je pre teba najdôležitejšie pri pohovore? Alebo ako sú najčastejšie otázky? Na stážistu konkrétne je to vždy pre mňa niečo. Záleží, aká je to profesia alebo pozícia. Ale pre mňa strašne vždy zohráva veľkú rolu to, že či si on robil nejaké veci popri škole. Hej, ako keby, že nepotrebuje vôbec niekde robiť, že ja som praxoval, ale obrovský rozdiel, keď sa interviujeme programátora napríklad, alebo grafika, hoci koho, alebo aj marketera, že dobre, že tak čo si robil popri škole? No ja som, alebo aký je tvoj najlepší projekt? A niekto, taký väčšinou tí dobrí, povedia, že vieš čo, ja som si programoval takúto vec a používa to toľkoto ľudí a tak, ale není to dobré, už som sa na to vykašľal, alebo toto som si spravil, alebo niekto povie, že tak robil som v nejakých firmách part-timeovo, ale väčšinou takí ľudia, najhoršie je akože keď povie, že nič, hej, že tak ja som robil zadania do školy, tak vieme, aké sú tie zadania väčšinou do školy na slovenských školách a
toto pre mňa je to, že to, že či on robil niečo si popri tom v rámci, to znamená, že ho to baví, že je to niečo, v čom sa sám, že ho netreba až tak motivovať a až tak trénovať, lebo vie si to sám spraviť. A tie pohovory teraz už, kedysi to bolo nejakých 15-20 minút nejakých otázok a tak, teraz už máme nejaké 2-3 kola, ale opäť najdôležitejšiu vec, alebo čo sa snažíme najviac cvičiť v tých pohovoroch je ako keby prax, alebo dať zadania tým ľuďom, hej, lebo to sa hovorí aj na pohovoroch, nech je to hociaké, máš proste 50-50 šancu, že veľakrát sa stalo, že si myslel, že wow, ty kokos, taký tu super týpek došiel na pohovor, si ho zobral, po pár týždňoch a proste aj v jeho živote, neviem, mohlo hoci čo zmeniť, alebo to bol veľa tak, že bullshit, veľa ľudí sa vie strašne dobre predávať a rozprávať, že dá ti tú energiu a podobne, ale zase nie je až taký reálne dobrý skiller, hej, že najhoršie pozície sú takéto obchodiaci a aj marketeri. To je strašne ťažké tých ľudí reálne chytiť, že akí sú dobrí, lebo on na pohovore ti dá tú energiu, ťa presvedčí, hej, ale napríklad obchodiak. Lenže už je potom strašne veľký rozdiel, že či ten človek vie aj makať, že či proste povoláva klientov, či akože má nejaký prehľad, beha za nimi, follow-upuje ich, má, vie im predať lepšie a podobne. Hej, to je už obrovský rozdiel, ako keď sa iba niekto tvári a vie dobre prezentovať, takže celý úspech tej firmy je vždy zložený z tých ľudí a toto je tá najťažšia časť. Akože vybrať do nej tých ľudí ako keby dobrých. Ten človek musí mať strašné kombo, veľa ľudí a je zase, keď je dobrých akože technicky alebo programátorov, ajťakov, zase sú udrbaní tak sociálne moc a to tiež nerobí niekedy dobrotu vo firme pre ostatných ľudí, ale keď nájdete práve také kombo, že týpek je skiller a má aj trošku akože také sociálne cítenie trochu, že vie sa s niekým porozprávať minimálne a takí sú najlepší, to je úplne najväčšie kombo, hej, lebo veľa ľudí je, veľa vo firmách má strašne silné slovo takých extrovertov, lebo keď oni sú aj spolu v miestnosti, tá dynamika tej skupiny sa mení a on, ITčkári aj si myslia, že on trepe blbosti, že to treba ináč urobiť, ale on sa v tej spoločnosti a v tej skupine ľudí nepovie, hej, alebo ani nenapíše, ani nič sám nespraví, lebo nechce sa akože v ich očiach, že neviem, bonzovať alebo zhádzovať toho človeka a potom veľakrát vo firme, preto sa dostávajú tí manažeri, preto tie firmy začínajú byť také neskôr nabubralé a vybulšitované, lebo k tým pozíciám a k tým mocám a tým šéfom tímov sa dostávajú ako keby takí skôr bullshiteri. A medzi nimi sú akože super manažeri, ktorí drtia, hej, že naozaj robíte meetingy, time management, drží tých ľudí, vie ich, smeruje ich, motivuje, že je super a zároveň sa vie dobre predať. Ale strašne veľa ľudí vie iba akože dobre rozprávať a potom nedokážu udržať tú štruktúru, akože manažment vôbec není ľahká vec to robiť, hej. Je ľahké povedať, že dobre, budeme sa stretávať v pondelok, tam si premerujeme toto, naplánujeme si, ale už tá realizácia je strašne ťažká. Reálne, no a toto je ako keby najväčší problém vedieť, mať akože skillerov ľudí a nie bullshiterov. A to sa na pohovoroch nedá vôbec nejako odhaliť. Takže my im vždy sa snažíme nejaké zadanie dať alebo vyskúšať s ním aspoň nejakú spoluprácu, pokiaľ sa to dá. A ešte, čo bolo strašne dobre tomuto, neviem teraz, prečo sa nám to nedarí, ale my keď sme boli menšia firma, ale tým, že sme boli aj študenti, my sme vždy prijímali ľudí akože tak ad hoc, hej, že došiel niekto na pohovor, pobavili sme sa, že dobre, tak v pondelok môžem nastúpiť, OK, tak nastúpil, sme si ho vyskúšali a bolo to super. Teraz už, ak sme veľká firma, už zaberáme ľudí aj z tých korporácií a z iných a tam sa to aj celé tiež tak mení, že človek chce niekoho zobrať a že OK, tak teraz 2 mesiace výpovedná doba, potom zase 3 mesiace skúšobná a celé je to také strašne komplikované a to, čo nám dávalo vtedy takú výhodu toho startupu, toho študentského, že sa večer človek aj v krčme spravil nejaký pohovor s niekým a na druhý deň mu dal niečo kodiť, ten človek na to mal čas a podobne, tak to bolo strašne super. A keď takto by som akože určite aj všetky tie naše startupy sa k tomu snažím, že chalani, vy ste teraz startup, že tuto iba napíš chalanovi, nemusíš ho prijímať, nech to skúsi naprogramovať, uvidíš a potom ho už zoberieme alebo niečo takéto. Takže ak nie je už žiadna otázka, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, aj tebe, Michal. Michal Truban. Ďakujem tiež. Díky moc.